Thank you very much for your attention. We finally reached the last talk. Sme skoro v cieli. Ďakujem za vašu pozornosť. And since a comment was made about me coming from Southern Europe, A keďže ste tu mali nejakú takú narážku na to, že som z južnej Európy. The endings are sharp. I know. No, I was about to say that I will end at about 9:00 p.m. tonight. Takže skončíme o 9. Pred 9 skončíme dneska, dobre? So I behaved so far, now I can stretch. Doteraz som sa správal ako sa treba v strednej Európe a teraz budem konečne ako južan. How do we communicate the gospel with our Roman Catholic friends? Ako máme komunikovať evanjelium našim As we priateľom? saw in the first talk, when thinking about Catholicism, it is also an evangelistic issue. Ako sme hovorili pri tej prvej téme, keď rozprávame o katolicizme, je to aj evangelizačná vec. And most of our Catholic friends, although somehow impacted by their religiosity, do not show sign of regeneration and a living relationship with Christ. A keď aj tí naši katolícki priatelia javia známky nábožnosti, neprejavujú známky obrátenia, znovuzrodenia v Kristovi. But before maybe giving you some tips that I have found useful in my personal engagement with Catholic friends, Ale skôr, než vám dám možno pár rád, ktoré mne osobne pomáhajú, let me give you two Bible texts that can be helpful in having a big picture of Catholicism as a whole. chcem sa pozrieť na dva biblické texty, ktoré nám pomôžu snáď vidieť katolicizmus z väčšej diaľky. Most evangelicals, they think about Catholicism in either Philippians 1 or Galatians 1 paradigms. Väčšina evangelikálov sa pozerajú na katolicizmus buď cez obraz Filipánom 1 alebo Galatianom 1. You remember the situation in Philippi. Spomente si na situáciu vo Filipách. Paul is in chain. Pavol je vo väzení. And there are people around Paul who are actually slandering him. A okolo Pavla sú dokonca ľudia, ktorí sa mu za to vysmievajú. They are undermining his apostolic authority and credibility. Podkopávajú jeho apoštolskú kredibilitu a jeho schopnosť. And this is causing pain and suffering to the Apostle Paul. A toho hlboko zraňuje Pavla. But then he writes in the first chapter, Ale potom v prvej kapitole píše, yes, these people are actually hurting me. áno, títo ľudia mi ubližujú, But in the end, he says, ale na konci they preach the gospel. oni vlastne kážu evanjelium. And because they preach the gospel, I rejoice. A pretože kážu evanjelium, ja sa teším z toho. They say false things about me. Hovoria možno nepravdivé veci o mne, They slander. možno mi ubližujú, They're moved by false motivations. majú zlé motívy, Their goals are evil. ich cieľ je zlý, They misbehave. nesprávne sa správajú, But what ultimately counts is that they preach the gospel. ale to, na čom na konci záleží, je, že kážu evanjelium. This is one way of seeing, in analogy, Roman Catholicism. Toto je jeden zo spôsobov, ako mnoho ľudí analogicky vidí rímsky katholicizmus. Yes, Rome has a record of many evils in its history. Áno, oni majú kopec vecí v dejinách, ktoré robili zle. Yes, Rome has said many nasty things about the reformers and our forefathers. Áno, Rím povedal hrozné veci na reformátorov a našich Yes, predkov. Rome is full of bits and pieces that are awkward and compromised. Áno, Rím je plné kompromisu a veci, ktoré sú na nič. But the question is, Ale tá otázka je, do they preach the gospel? kážu ešte evanjelium? Because if they do so, Pretože ak ho naozaj kážu, we should have reasons to rejoice. mali by sme mať dôvod na to sa tešiť z toho. Regardless the differences Bez ohľadu na rozdiely and in spite of all the idiosyncratic features of Rome.
A napriek všetkým idiosynkratickým, takým tým všetko je možné veciam v Ríme. Now think of the Galatians 1 paradigm. A potom sa pozrieme na to Galatianom 1. There Paul writes to the Galatians, Tam Pavol píše do Galácie and there were people visiting the churches there a boli tam ľudia, ktorí ich navštevovali, who were preaching, teaching a slightly different message from what Paul had taught. a prichádzali a kázali trochu inú zväzť ako tú, čo kázal Pavol. They only had to be circumcised in order to comply with what they were teaching them. Akože zväzť podobná, ale ešte k tomu sa musíte aj nechať obrezať. They only had to follow the food dietary laws in order to comply with what they were teaching. To všetko platí, ale ešte aj tie zákony o jedle by ste mali dodržiavať. They were religious people. Boli to nábožní ľudia, They were conservative. boli konzervatívci, They were God-fearing people, boli bohabojní ľudia. very centered on Moses' law Mojžišov zákon bol pre nich veľmi dôležitý and only changing bits and pieces of the message. a iba také drobnosti oni pomenili. And yet Paul says, A napriek tomu Pavol im hovorí, despite the similarities, napriek tomu, že sa to veľmi podobá jednak jednému, what they're teaching is another gospel. to, čo vy kážete, je úplne iné evanjelium. Many of the words that are using are the same, Mnoho slov, ktoré používajú, sú rovnaké, but the message that they're preaching is another gospel. ale zvesť, ktorú majú, je úplne iné evanjelium. Now, these are two possibilities for you to pick from. Takže toto sú vaše dve možnosti. Vyberte si. And the evangelical movement is wrestling with Roman Catholicism in figuring out that as far as Rome is concerned, does a Philippians 1 paradigm or a Galatians 1 paradigm fit? A my ako evanjelikáli sa na to celé pozeráme a pýtame sa, že mali by sme to celé, to katolicizmus vidieť ako Filipenom 1, alebo mali by sme katolicizmus vidieť ako Galatianom 1. So a few tips related to how to witness to our Roman Catholic friends. Čiže pár rád, ako zvestovať evanjelium. This is not a recipe. Nie je to recept, This is not a formula. nie je to nejaká zákonitosť, pravidlo. These are lessons that I've been learning in my attempts at witnessing to my friends. Toto sú moje veci, ktoré ja som sa dlhodobo učil, keď som sa snažil zvestovať evanjelium. There is no guarantee. Nie je tam garancia úspechu. The Holy Spirit is the one who works in people's hearts. Je to Duch Svätý, ktorý pracuje v srdciach ľudí. But these are helpful lessons that I've been learning for many years. Ale mne tieto veci pomáhajú počas rokov. First tip, don't assume or rely on common language. Tá prvá vec, nepredpokladaj, že spolu rovnako rozumiete slovám. We often assume that because the Catholic friends have been trained educated in using some common Christian words, Častokrát predpokladáme, že len preto, že tí naši priatelia používajú rovnaké slová, ktoré sa naučili v kostole a v škole. they know what we're talking about, and what we're talking about is basically the same. Oni si predpokladajú, že to, čo on rozpráva a ja rozprávam, že to sú vlastne úplne tie isté veci. And so you can assume that what they already know is something safe you can build on. Čiže aj my častokrát mylne predpokladáme, že to, čo oni rozprávajú, to je ten základ a už len teraz môžeme na tom základe stavať. Maybe adding few bits and pieces, Môžeme pridávať k tomu nejaké maybe ďalšie redefining, tweaking few details, a len trošku môžeme poopraviť to, ako tomu chápu, but basically assuming that what we are talking about when we talk about the gospel is already part of what they know. ale predpokladáme, že v podstate ale to, o čom my rozprávame, keď rozprávame o evanjeliu, je to, čo oni už poznajú. Now, I've been learning the lesson that this is not true. A to, čo ja sa učím znova a znova, že to proste nie je pravda. Although the language is the same, Aj keď ten náš jazyk je ten istý, if you begin to ask a question, keď sa začnete pýtať otázky, what do you mean by grace? čo ty myslíš, keď hovoríš, že What milosť? do you mean by the cross? Čo myslíš krížom? What do you mean by
faith? Aký význam je pre teba slovo What do you viera? mean by prayer? Čo si myslíš, že je modlitba? What do you mean by Jesus? Čo si predstavuješ pod Ježišom? You will find out very interesting responses, Keď budeš počúvať, dozvieš sa veľmi zaujímavé odpovede. showing that under the surface of a common sound, the word, A uvidíš to, že pod povrchom rovnakého zvuku, čiže akože tým slovom, there is a world that is not defined by the Bible. je tam svet, ktorý nie je definovaný Bibliou. And so instead of relying on something of a common language, Takže namiesto toho, že sa budeš spoliehať na spoločný jazyk, ktorý máš, I don't assume common language, but I try to engage as much as I can, as soon as I can, in Bible engagement. že nepredpokladám ten spoločný jazyk, ale snažím sa čo najskôr, ako sa len dá, s nimi otvoriť Bibliu a spolu sa do nej pozerať. It's not what I say over against what they say, Čiže nie je to, čo ja poviem versus to, čo oni už hovoria, but it is what we hear coming from the Word of God. ale to, čo my spolu počujeme, prichádzajúc z Božieho slova. It is not us versus them. Nie je to, že oni versus my. It is not us being better than them being worse. Nie je to, že my vieme viac, ako oni vedia. It is us standing under the authority of God's Word Ale sme to my spolu a stojíme pod autoritou Božieho and slova. engaging in reading, grappling, wrestling, listening this Word. A počúvame a zápasíme a snažíme sa pochopiť to slovo spolu. So, if it's possible to have a Bible reading as part of our conversation Čiže ak je to možné, že máme otvorenú Bibliu, keď sa spolu rozprávame and asking questions, what do you understand here? a prečítame a sa ho spýtam, že ako tomu rozumieš? And helping them to see the fact that the Bible, although made of several books, Ale pomôžeme im vidieť, že aj keď Biblia je niekoľko kníh, is one story je to jeden príbeh, centered on Christ. ktorého v strede je Kristus. If it's not possible to engage in Bible reading formally, Ak nie je možné spolu otvoriť si písmo a čítať, I always try to quote scripture snažím sa citovať písmo, in order to have the Bible be the connecting point between us. aby to, čo nás spája, bola Biblia. If I tell a story or share a personal issue, Ak zdieľam nejaký príbeh alebo sa s niečím zdôverím, I always try to bring the Bible in, snažím sa priniesť do toho pohľad Biblie, to show how the Bible impacts my life. aby som im ukázal, ako to Božie slovo ovplyvňuje môj život. And now my life is characterized by an ongoing dealing relationship with Scripture. A ako môj život je vlastne neustálým zápasom chápania písma. Now I have to be aware of the fact that for many centuries after the Reformation, the Bible has been feared by the average Catholic lay person. Treba aj povedať, že niekoľko storočí, ešte aj po reformácii, katolíci sa báli otvoriť písmo. For many centuries, Bibles translated in the vernacular languages were prohibited. A mnoho storočí Biblie boli preložené do jazykov ľudí, ale boli zakázané. Because they were considered to be the book, it was considered to be the book of the priests. Pretože to bolo považované za knihu kňaza. So there might be fears in the background of their minds. Čiže niekde v pozadí môžu tam byť ešte stále nejaké strachy. Although this is no longer the case, Vatican II has actually encouraged Catholics to read the Bible. Aj keď to už možno tak dnes nie je úplne, práve pretože aj Vatikán II, on naozaj pozbudzuje ľudí, aby otvárali Bibliu. But in majority Catholic cultures, there is still a residual fear around the Bible. Ale vo väčšinovo katolických krajinách je tam ten reziduálny strach z toho, že si otvorím Bibliu. Who am I to read the Bible? Kto som ja, aby som čítal Bibliu? It is a difficult book. Ťažká kniha. It is an old book. Stará kniha. The church gives me what I need. Cirkev mi dá, čo ja potrebujem. And yet I want to encourage my Catholic friends to have a go. Ale chcem pozbudiť svojich katolických priateľov, poď na to, skús to. Most Catholic friends
they reject their faith or their religion, Väčšina katolických ľudí, ktorých poznám, odmietajú svoju vieru a náboženstvo. thinking that rejecting Catholicism means rejecting the Bible. Pretože si myslia, že keď odmietnú katolicizmus, že odmietajú Bibliu. But at the same time, they've never opened the Bible. Ale pritom oni v živote Bibliu I neotvorili. want to show that throwing the baby with the dirt water is not something that should be done. Pretože ja im chcem ukázať, že nemajú vyhodiť tú povestné bábätko s tou špinavou vodou. So instead of talking, I believe Mary my way, you believe Mary your way, my way is better, your way is worse. Čiže nechcem sa s nimi rozprávať tak, že ja verím v Máriu takto a ty veríš v Máriu onako, ale moja verzia Márie je lepšia ako tvoja verzia Márie. The Pope is a bad guy and Mary was irrelevant. I don't care what you believe, you are wrong. Nechcem byť taký, že pápež to je píp a Mária je zbytočná. I don't go this way. Takto sa nerozprávam. I want to get into scriptures Chcem otvoriť s nimi písmo. and see how this word applies to our lives. A chcem spolu s nimi vidieť, ako to slovo, čo čítame, How the aplikuje word na naše životy. speaks to us. Ako k nám hovorí. And I am not standing above them, saying, I know better than you. A nechcem stáť nad nimi a hovorím, ja viem lepšie, ako ty vieš. But I want to convey that we are all standing under. Ale chcem tým ukázať to, že my sme obidvaja pod So ním. it's not about us being one superior to the other, Čiže nie je to o tom, že jeden z nás je na tom lepšie ako ten druhý, but it's about us listening to this word. ale že sme spolu počúvame toto Instead slovo. of listening to the word of the church as the primary source. A nie počúvať slovo cirkvi ako to primárny zdroj. We want to listen to God's word. Chceme počúvať Božie slovo. So instead of assuming common language, let the Bible define your conversations. Čiže nechceme predpokladať, že máme spoločný jazyk, ale nech Biblia určuje naše rozhovory. Sooner or later, you will encounter these issues. Skôr či neskôr narazíte na tieto veci. That was short. Okay. When you begin to talk about the claims of Jesus, Keď začnete hovoriť o tom, čo Kristus tvrdil, when you begin to talk about the claims of Scripture, keď začnete hovoriť o tom, čo tvrdí písmo, when you begin to talk about salvation being by faith alone, keď začnete rozprávať o tom, že spása je jedine skrze vieru, when you begin to talk about the uniqueness of Christ, keď budete rozprávať o jedinečnosti Krista, when you begin to talk about the superiority of Scripture, keď budete o tom hovoriť, ako písmo je to najvyššou autoritou, you need to be prepared to wrestle with these points. budete musieť byť pripravení si to vedieť obhájiť a rozprávať sa s nimi o tom. Because the average Catholic would say, yes, Christ is all fine. Pretože priemerný katolík vám povie, áno, Kristus, jasné, Yeah, but there is Mary, there are the saints, and there are other prophets. Christ is one among many. pretože oni vám povedia, áno, Kristus, jasnečka, ale tam je ešte Mária, svätý a všetci títo, a že Ježiš je ten najväčší, ale z mnohých. If I have a need, I go to Mary. Ak mám niečo, tak idem za Máriou. She's my mother. Ona je moja mama. She cares for me. Ona sa stará o mňa. And you say, well, but Jesus is the only alive who came back from death to be in resurrection. A ty mu povieš, ale Ježiš Kristus je jediný ten, ktorý vstal z mŕtvych a je živý. He died for us. On zomrel za nás. And he came back to life for our salvation. A vstal z mŕtvych pre našu spásu. He intercedes for us. On sa prihovára za nás. He knows where we are at. On presne vie, ako ti je. And we have the Spirit who, when we don't know how to verbalize our needs, A máme aj ducha, takže keď aj nevieme, ako vyjadriť naše potreby, the Spirit understands us. duch úplne rozumie. Christ alone is our mediator. Kristus jediný je našim mediátorom, prostredníkom. And the Catholic friend would say, oh, yeah, I agree, Jesus is important, but Mary, but the saints, but this and that. A katolík vám povie, že jasné, tomu chápem, berem, ale aj tá Mária a tí svätí. Being ready to wrestle with the exclusive claims of Christ. Musíte byť pripravení vedieť vysvetliť tie exkluzívne vyjadrenia Ježiša Krista. Výlučné. The Bible is all well,
Biblia je v pohode, but the church teaches something different. ale cirkev učí aj niečo iné. And so we have to show that the Bible is supreme. It stands above the church. Takže musíme vedieť, si obhájiť to, ako Biblia je tou najväčšou autoritou ešte aj nad cirkvou. And if the church contradicts the Bible, the church is wrong, the Bible is right. Čiže ešte keď cirkev protirečí Biblii, cirkev je tá, čo sa mýli a Biblia vždycky má pravdu. When it comes to faith, A keď hovoríme o viere, the Catholic friend would say, of course, faith is important. katolík povie, jasné, viera je dôležitá. But I will be saved if I do my good works, if I receive the sacraments, if. Ale budem zachránený, ak budem mať zásluhy, ak budem mať sviatosti a ak. And so you have to wrestle with this claim whereby we're saved by faith alone. Takže musíte tomu rozumieť a vedieť to vysvetliť, že sme zachránení jedine vierou. Of course, after receiving grace by faith alone, we respond in a life of obedience and sanctification. Jasné, keď príjmeme z milosti Krista, musíme zareagovať životom poslušnosti. But the ground of our salvation lies in the grace of God received by faith alone. Ale ten základ a podstata našej spásy je prijatá jedine vierou z milosti. And that is very even more true in our post-Vatican II setting. A toto je veľmi dôležité, obzvlášť v tomto našom čase post-Vatikán II. With this Catholic embracement that has been generated since Vatican II. V tomto katolíckom všeobjatí po Vatikáne II. The alone definitions of the gospel, they make Catholic nervous. Tie slová jedinečnosti o jedinečnosti písma, jedinečnosti vier, z toho sú katolíci nervózni. Now, we don't have to introduce unnecessary blocks for our conversation. Nemusíme naschvál do toho rozhovoru prinášať nejaké obrovské prekážky. As if I would say, your Mariology is totally wrong. A povedať im, že celá tvoja mariológia je špatná. But as we engage with Scripture, ale keď spolu s nimi otvárame písmo, these sharp edges of the gospel tieto ostré hrany evanjelia will come out budú zjavné. and will create a platform for us to talk about. A písmo samo vytvorí to miesto, v ktorom sa ten rozhovor má udiať. And if it is the gospel who brings in controversy or engagement or conversation, A ak je to tá zvesť evanjelia, ktorá vyvolá ten spor a kontroverziu, so let it be. tak nech to tak je. The gospel brings its own controversy. Evanjelium prinesie tie samo o sebe tie kontroverzie. And if the gospel doesn't contradict or doesn't bring about any kind of conflict, A ak evanjelium neprináša žiaden konflikt a protirečenie, perhaps it is not the biblical gospel. možno to nie je ani to evanjelium písma. But let the gospel do the work Ale nech evanjelium robí to dielo rather than us being controversial for the sake of the argument. a nebuďme my tí, ktorí milujeme tú kontroverziu a to hádanie sa. Another tip that I have found useful is the following. A ďalší taký tip, ktorý pre mňa je užitočný. Be prepared to show the personal elements of the Christian life. Buď pripravený rozprávať aj tie osobné skúsenosti kresťanského života. Yes, the Bible is necessary. Áno, Biblia je nevyhnutná. Yes, the Bible will cause our Catholic friends to think about the sharp edges of the gospel. Biblia spôsobí to, že budeme musieť rozmýšľať spolu s priateľmi o tých ostrých hranách evanjelia. But as we do so, we are prepared to talk about, to share lives with our friends. Ale keď sa to deje, buďme pripravení zdieľať náš život s našimi priateľmi. And to show how the gospel impacts our own lives. A buďme v tom úplne otvorení a jednoznační, ako evanjelium mení náš život. On a daily basis. Úplne tak každodenne. The way we work. Keď pracujeme, The way we live our family. to, ako žijeme vo svojej rodine, The way we face our problems. to, ako čelíme svojim The problémom, way we live in community. to, ako žijeme v komunite, The way we go about our leisure.
to, ako trávime voľný čas. Show the fact that the gospel impacts the whole of life. Ukážte im to, ako evanjelium ovplyvňuje úplne celý život. For many Catholics, especially nominal ones, Pre mnoho katolíkov, hlavne tých nominálnych, religion is a tradition they have inherited náboženstvo je niečo, čo zdedili and they have been educated into, a boli dovzdelávaní do and ňoho. is characterized by a series of formal commitments. A pre nich náboženstvo to je, že to sú tie záväzky, ktoré mám. Once a year, going to church. Raz za rok aspoň idem do kostola. When there is a wedding, going to church. A keď je svadba, idem do kostola. Occasionally, going to a procession or an event. Niekedy idem na nejakú púť. So, characterized by formal religious events, Čiže pre nich ten kresťanský život je charakterizovaný tými formálnymi udalosťami. but not by a daily relationship with the living God, Ale nie každodenným vzťahom so živým Bohom, taking you in the ups and downs of life. ktorý ťa vedie hore a dole v tvojom živote. Not only telling the success stories of our faith, A nerozprávajte im len tie víťazstvá vašej viery, but also sharing the ways in which the gospel impacts your low days, your days down. ale zdieľate o tom, ako evanjelium ovplyvňuje aj to, keď je vám zle, keď ste úplne na dne. And also showing that the gospel impacts your daily life even though you're not a priest or belonging to a religious order. Dôležité je, aby videli, že evanjelium ovplyvňuje váš každodenný život, hlavne keď nie ste kňazom, keď nepatríte k nejakému mníšskému rádu. For the average Catholic, those who are really committed are the priests and those who belong to the religious orders. V katolíckom svete tí, ktorí naozaj to berú vážne, sú tí, ktorí sú kňazi a tí, ktorí sú mníchmi. But as for us lay people, Ale my, laici, we're supposed to show up occasionally to receive the sacraments, do some duties that are requested of us, but that's it. my sa máme len sem tam ukázať a tie sviatosti prijať a pár tých povinností vykonať a to je v podstate všetko. No, on the contrary, the gospel impacts the whole of life. Nie, presný opak, evanjelium And so ovplyvňuje celý život. this is a powerful testimony as we share the gospel, not only to talk about the Bible, not only to be ready to wrestle with the sharp edges of the gospel, Takže to je dôležité zdieľať celý svoj osobný život, nielen Bibliu a ukazovať tie ostré hrany evanjelia, but also to share how the gospel impacts what we go through in our daily life. ale ukazovať to, ako evanjelium úplne reálne ovplyvňuje tie naše každodennosti života. And showing how the gospel connects with life. A ukazovať, ako evanjelium naozaj sa dotýka tých bežných vecí. That is powerful To je in mocné people's lives. pre ľudské životy. Be also prepared to integrate personal witness and church life. Buďte tiež pripravení integrovať osobné svedectvo s cirkevným životom, zborovým životom. For many Catholics nowadays, their religion is more has more to do with belonging than believing. Pre mnohých katolíkov to ich náboženstvo je viacej o tom, že niekam patria, ako to, že niečomu veria. They're born into this tradition. Sa narodili do tejto They tradície, don't really understand it or don't want to be following it. nevyhnutne tomu až tak zase ani nerozumejú, alebo nejakým spôsobom nemajú potrebu tomu rozumieť viac, But they still have a sense of belonging. ale aj tak majú pocit, že tam patria. On the other hand, we tend oftentimes to show the fact that the gospel is to be believed A my naopak častokrát začíname tým, že evanjelium tomu musíš veriť. in repentance and faith, V pokáni a vo viere. in responding personally to the message of the good news of Jesus. Musíš zareagovať osobne na tú dobrú zväzdu Ježišovi Kristovi. And we often forget to give testimony to the fact that our faith connects us with the community of believers. A častokrát zabudneme poukázať na to, že naša viera nás spája s komunitou veriacich. It is not just for us as individuals, Nie je to len pre nás ako jednotlivcov, but while calling us to respond personally, ale áno, volá nás to zareagovať ako jednotlivca. the gospel creates community. Evanjelium vytvára komunitu. The church is the community of the gospel.
cirkev je komunitou evanjelia. And so for Catholics who are used to think about their religion as a sense of belonging, Čiže pre toho katolíka, pre ktorého náboženstvo je komunita spolupatričnosti, it is important that we, as we witness, as we open the Bible, as we share, čiže je to dôležité aj pre nás, keď im otvárame Bibliu a keď svedčíme, that we take advantage of inviting them to know other Christians together with us, je veľmi dôležité, aby sme ich pozvali, aby spoznali ďalších kresťanov spolu s nami. to introduce them to the life of the church, Aby sme im ukázali celý život cirkvi, to zboru. introduce them to a service of the church, Aby sme ich doviedli na bohoslúžby, to a meeting in homes, na stretnutie v domácnostiach. to a special event that is happening in the church, Alebo na niečo špeciálne, čo sa akorát introducing deje. our Christian friends A dali im spoznať našich priateľov. and showing that the gospel creates bonds and relationships. Aby videli, že evanjelium vytvára úžasné vzťahy. We sing together. Spievame We spolu. worship together. We Uctievame. pray together. Modlíme sa spolu. We share lives together. Zdieľame naše životy. The gospel impacts a community. Evanjelium pretvára komunitu, skupinu. That speaks to Catholic hearts. To je veľmi hlasná zvesť pre katolické srdce. They need to believe as we need to believe. Oni tiež potrebujú uveriť, ako aj my potrebujeme uveriť, But they also need to belong as we need to belong. ale potrebujú aj patriť, tak ako aj my potrebujeme patriť. At times our witness is very much focused on the believing side. A naše svedectvo je častokrát sústredené na to verenie, And rightly uverenie. so, and rightly so. A je to správne, But at the same time we need to be aware that because we believe, we also belong to Ale- the church. v tej istej chvíli oni potrebujú vidieť aj to, že pretože veríme, aj patríme And zboru. so don't think about witnessing to our Catholic friends Čiže ani nech vás nenapadne, že budete svedčiť katolíckym priateľom as if it were a individualistic enterprise. a ako keby to bolo len, že individualistické zážitok a skúsenosť. Always find ways to involve other people in the conversation. Vždycky sa snaž do toho rozhovoru zapojiť aj iných ľudí. Always find ways of inviting people to appropriate events. Vždycky hľadaj spôsob, ako tých ľudí volať na vhodné podujatia. Always create opportunities for your friend or friends to be part of a larger group in order for them to see that you're not alone, you're not an individual only. Vždycky vytváraj tie príležitosti, kde ich môžeš pozývať, aby oni videli, že ty nie si ten sám iný, čudný, ale že toto je nové. So, as churches, Čiže ako zbory we have to be aware that each service in the church should be a way to welcome our Catholic friends. musíme pamätať na to, že každý jedné bohoslúžby, ktoré robme tak, aby to bol spôsob, kde môžeme vítať aj našich katolíckych And not priateľov. creating unnecessary stumbling blocks for them to be part of our service. A nevytvárať tam nevyhnutné prekážky preto, aby tam im bolo ťažko. Now, there are some awkward things about, from a Catholic perspective, entering a place like this. There are some awkward things that they will wrestle with. Ale jednoznačne, keď katolík vstúpi do nejakej takéto miestnosti, tak hneď si všimne, že tu mu niečo aj vadí trošku. There are no images here. Žiadne obrazy tu nie sú, ani tu dole. There are no pictures. There are no statues. Žiadne sochy alebo okná sú len také priesvitné. There is no altar here. Oltár, žiaden, nevidím. The pastor or whoever is here is not dressed in with vest. Is not dressed. No, it's not. Kazateľ není oblečený. Správne. Is not dressed with vestments, religious vestments. Nemá róbu, There's no incense here. žiadne kadidlo, nič tu necítiť. There's no holy water around. Nikde žiadna svetená voda. It is awkward Je to také čudné, as a space. akože aj priestor samotný. You know, if you enter a Catholic church, Ak vstúpite do katolíckeho kostola, as soon as you enter, hneď ako vstúpiš, what do you find? čo tam nájdeš? Holy water. Yes, that's what I said. And Svetenú vodu. you take some water and you cross your forehead. A zoberieš trošku a dáš kríž na svoj
čelo. And then you begin to look around and you see pictures, statues, images. Potom sa rozhliadneš a vidíš obrazy a sochy. And then when the Mass is celebrated, you smell the incense. A potom, keď začína omša, sa nadýchneš a ty cítiš tú vôňu. And the culmination of the Mass is the Eucharist when you actually taste the body of Christ. You eat it. A vyvrcholenie omše je to, že cítiš na svojom jazyku telo Kristovo. So it's a sensual experience. Čiže je to zmyselná skúsenosť. All the senses are involved. Your touch, Všetky tvoje zmysly sú zapojené. Tvoj dotyk, your smell, tvoj čuch, and your taste, ešte aj tvoja chuť, and your sight. tvoj zrak. Interestingly, your ear is engaged, but is not that important. Zaujímavé na tom je, že akože aj uši potrebuješ, ale zase nie sú až také dôležité. Most Catholic churches are acoustically awkward places. Väčšina katolických miest, katedrál, sú akusticky nie najlepšie vyriešené. There are echoes. Je tam ozvena, The voice doesn't come out very well. nerozumieš tomu tam vpredu. The other senses are very engaged. Všetky ostatné zmysly sú úplne zapojené. The hearing is also engaged, but is not the primary one. Aj sluch je tam, ale to nie je to primárne. So we have to be aware that when we invite a Catholic friend in, Takže si to musíme uvedomiť, že keď pozveme katolického priateľa entering a space like this a vstúpi do takéhoto nejakého priestoru, is an interesting experience. je to zaujímavé pre ňoho. Very different from what they are used. Veľmi iné, ako to, na čo je zvyknutý. And yet they see people here. Ale vidí tu ľudí. They sing, Oni tu spievajú, they pray, modlia sa, they listen, they počúvajú, talk, they speak. rozprávajú. And that speaks to them because you are a community. A to je pre nich svedectvom, pretože vy ste komunitou ľudí. They're not used to long sermons. Nie sú zvyknutí na dlhé kázne. I don't know how long sermons you have in your churches. Neviem, ako dlho sa káže vo vašich zboroch. I don't want to be controversial. Nechcem tu žiadne kontroverzné veci rozprávať. But Pope Francis used to say that when an homily, think of an homily that is a sermon in the Catholic Church, A pápež František hovoril o homíliách, o kázniach. is more than 8 minutes, A František hovorí, že ak to je dlhšie ako 8 minút, is a wrong and bad homily. a to je, že že to je zlé. So most of our sermons are assumed longer. Predpokladám, že väčšina našich kázní sú trošku dlhšie. I don't mean that we have to shorten our sermons to 8 minutes. Nehovorím, že teraz máme všetko skrátiť na 8 minút, But if we invite Catholic friends for the first time, ale ak pozveme katolických priateľov prvýkrát, listening to 1 hour sermon would be very, very engaging for them. ak budú musieť počúvať hodinu kázeň, to je pre nich ťažké. Of course, we want them to listen, Chceme, aby počúvali, but we have to be aware that they come from a very different background. ale musíme si uvedomovať, že oni prichádzajú z úplne iného sveta. Then think of how the length of a ordinary mass. Alebo potom, ako dlho trvá omša. 45 minutes, 45 minút that's it. a hotovo. How long of a services do we have? Ako dlho sú bohoslúžby u vás? 3 hours? 3 hodiny? 2 hours. Yeah, be aware that even 2 hours is a stretching experience for them. A akože aj 2 hodiny je už pre nich riadne dosť. Again, I don't say that we have to shorten our services. Nehovorím, že teraz musíte všetko But just to skrátiť, be aware that if we create an environment that is waiting for Catholics to join in for the first time, len chcem hovoriť, že buďme na to pripravení, rozmýšľajme a chceme vytvoriť prostredie, ktoré bude pre nich vítajúce, ak majú prvý raz prísť. we want them to join. Chceme, aby sa pridali, But it will be an interesting experience for them. ale bude to pre nich veľmi zaujímavá skúsenosť. And then the importance of the ordinances, baptism and the Lord's Supper. A potom tá dôležitosť našich sviatostí, krstu a večere Pánovej. Now those ordinances actually are very
evangelistic powerful tools. A tieto naše sviatosti sú vlastne veľmi dobrými evangelizačnými nástrojmi. Because remember that Catholicism hasn't developed a listening mindset. Pretože pamätajme na to, že katolicizmus nemá vyvinutý ten sluch veľmi dobre, But more of a ritual, sensory or sensual mindset. ale veľmi taký ten rituálny a zmyslový poňatia And so veci. the gospel that is visible when we baptize people Čiže to evanjelium viditeľné, keď krstíme ľudí, speaks powerfully to a Catholic. to pre nich hovorí veľmi silne. The gospel, when it's displayed around the table, the communion table, Keď je evanjelium rozložené na tom stole Večeri Pánovej, speaks powerfully to Catholics. to pre nich je veľmi silné. And it also, as far as the table is concerned, A pokiaľ sa jedná aj o ten stôl, speaks of the fact that we are a church. We are the church. im aj hovorí, že ak to tam je, tak potom aj my sme cirkev. Remember that in a Catholic mindset, the church is where the Eucharist is celebrated. V tom katolickom ponímaní je cirkev to miesto, kde sa oslavuje Eucharistia. If we celebrate the Lord's Supper, we are claiming to be the church. A aj my, keď oslavujeme Večeru Pánovu, aj my sami o sebe tým prehlasujeme, že sme tou cirkvou. That would create a number of bells ringing in our friends' minds. A to bude mať veľa konotácií v jeho mysli a budeme sa môcť o tom How rozprávať. can you a church without being in fellowship with the Pope? How can you be a priest without being under the bishop? How can you be married and yet serving what is supposed to be served by the priests and so on? Tých 1000 otázok, čo ho napadne, že ako môžete byť cirkvou a nebyť pod pápežom, ako môžeš byť kňazom, ale nebyť pod biskupom, ako môžeš byť ženatý a pritom stále toto vysluhovať. But these are all helpful entry points for meaningful gospel conversations. To sú skvelé brány do dobrých rozhovorov. So in our context in Rome, in a church planting context, Takže v našom kontexte zakladania zboru v Ríme we asked all these questions. všetky tieto otázky sme sa sami seba pýtali. And of course we wanted to have our services shaped around our gospel convictions. A jasné, že sme chceli naše bohoslužby, aby boli tvarované našimi presvedčeniami o evanjeliu, But also in the awareness that we want on a weekly basis our friends to join us. ale aj s tým uvedomovaním si, že my chceme naozaj každý týždeň, aby naši katolícki priatelia sa pridávali. We want the gospel to be the stumbling block, not our own cultural habits. Chceme, aby ten kameň, na ktorom sa potknú, bolo evanjelium a nie tie naše evanjelikálne kultúrne zvyky. But it is important that we, as we witness to our Catholic friends, that we introduce them to our community of believers. Takže je len dôležité, že keď svedčíme našim priateľom, je dôležité, aby sme ich priniesli do našej komunity viery. Being part of a community speaks as much as talking about our personal experience. Keď ochutnajú kus tej komunity, je to rovnako hlasné, ako keď im my rozprávame svoju skúsenosť obratenia. Ultimately, it is the work of the Holy Spirit. Na konci dňa je to dielo Ducha Svätého And we should continue to pray that the Holy Spirit will work mightily into people's lives and hearts. a chceme sa modliť, aby ten duch naozaj mocne prehováral do života a srdc týchto ľudí. But don't be afraid of witnessing. Don't be afraid of presenting the gospel. Ale nebojte sa svedectva a prezentovať evanjelium. But use every opportunity for that purpose. Využite každú príležitosť s týmto cieľom. And the Lord bless you. A nech vás Pán Boh žehná. Amen. Amen. Thank you very much. Máme teda poslednú príležitosť, asi 10 minút na otázky. A máme aj niekoľko takých menších otázok, dúfam, že sa dajú akože aj kratšie odpovedať. A potom možno, že sa podarí ešte jednu, dve z takých nejakých väčších. Bola tam jedna otázka, že či má moderátor právo vyberať si otázky. Tak to som podal na začiatok, že má.
máte smolu, keď na budúce prídem k vám, môžete sa si vyberať. Takže toto je na provokáciu jedna otázka, ktorá má len jeden like, ale podľa mňa je dobrá. Je zlé, ak som raz išla pozrieť, ako vyzerá katolícka omša, iba zo záujmu, ako to vyzerá? Is it wrong that I went once to check out Catholic Mass just to see how it is run? Is it okay that I went? The answer can be short. Yeah. No, there's nothing wrong. I mean, as observers, we can think of, the Apostle Paul visiting the city of Athens and visiting the temple area. And of course, difficult to say whether a particular service was on or not, but he was free to see around. Je to v poriadku ísť, sa pozrieť. Môžeme si spomenúť, ako apoštol Pavol išiel v skutkoch 17, sa pozrieť v Aténach na chrámovú horu a bol a sledoval. Be aware of not participating at the Eucharist. A dajte si pozor, aby ste sa nezúčastnili Eucharistie. First of all, because if you are a non-Catholic person, you're not allowed to. Pretože ak nie ste katolík, tak nie je to dovolené. That is reserved for Catholics only. Eucharistia je len pre katolíkov. And then that is a sign of communion, fellowship. A to je znamenie alebo symbol spoločenstva. In preparation for the Eucharist, A v príprave na Eucharistiu the priest prays to the saints, sa kňaz modlí k svätým asks the intercession of Mary. a prosí o prihováranie sa Márie He names the name of the Pope and prays for him. a menuje meno pápeža a za neho sa modlí And he makes reference to the name of the local bishop, a odvoláva sa aj na miestneho biskupa, under whom he puts the care of the church. pod ktorým on vykonáva starostlivosť o tento zbor. And then he elevates the sacrifice of the cross, representing the sacrifice of Christ. A potom vyzdvihne to obeť kríža, ktorá reprezentuje obeť Krista. And then as he elevates the host, he prays for the miracle of transubstantiation to take place. A keď zdvihne tú hostiu, tú oblátku, tak sa modlí za transubstanciáciu. So it is not to be, we shouldn't participate in that. Čiže v tomto by sme nemali mať účasť. Just to observe it is another matter. Ale iba sa na to pozerať, to je v pohode. Thank you. Tak tým sme odpovedali aj na inú otázku, ktorá sa práve na túto participáciu na Eucharistii pýtala. A ďalšia taká praktická otázočka, čo nemá veľa lajkov. A ako prakticky sprevádzať ľudí v zmiešanom manželstve? Jeden partner katolík, druhý evanjelikál. Ak také už stretol. How to practically help couples in mixed marriages. One is a Catholic and one is an evangelical. Well, if you're not a Catholic, you're not allowed to participate at the Eucharist table. Ak nie si katolík, tak nemôžeš byť pri Eucharistii. And of course, that will create challenges and issues in the relationship between the two people. A to vytvorí rôzne problémy v tom vzťahu. So I would say, if you are entering a relationship like that, Takže povedal by som to takto, že ak vstupuješ do takého nejakého vzťahu, before entering a married relationship with a Catholic, skôr než vstúpiš do manželstva s katolíkom, think 2, 3, 4, 5, 6 many times. Napočítaj raz, dva, tri a do veľa a veľakrát to premysli. It is pastorally wise not to enter a relationship with someone who is not committed to the same gospel as you are. Je to pastoračne
nevhodné vstúpiť do záväzného vzťahu s niekým, kto neverí v evanjelium tak, ako mu veríš ty. For those who are called in a relationship and they become believer after being married, Pre tých ľudí, ktorí sa obrátia po tom, čo už sú v manželstve katolíckom, 1 Corinthians 7 applies here. myslím, že sa dá aplikovať 1. Korinským 7. Be a good witness to your spouse. Buď dobrým svedectvom pre svojho Pray for partnera, him or for her. modli sa za neho alebo za ňu, For him or her to come to a saving knowledge of Christ. aby aj oni došli k zachraňujúcemu poznaniu Ježiša Krista. And for the church around the spouse, A aj za cirkev, ktorá je okolo toho partnera, being sensitive and prayerful for him or her. aby mala preto takú citlivosť a aj sa modlila za neho. OK, tiež krátka otázka, uvidíme odpoveď. Ako prakticky vystrihať ľudí v zbore pred rekatolizačnými aktivitami? For example. Čo je akože taká No, tu, čo spomínal tú katolícku snahu o všetko pohotiť. Okay. Teda Ekumenickými. Áno, Hej. čiže ako prakticky vystriať ľudí. How to practically warn people in your church from ecumenical or activities that the Catholic Church has a mission to get you, and so how to guard your sheep against the Catholic Church. Yeah. Okay. Well, several ways. One is to teach the whole counsel of God. Niekoľko spôsobov, ale jedno je, že budeme kázať celé Božie slovo. And then to respond to the whole counsel of God. A aj budeme reagovať na všetko, čo nám bolo zjavené. In obedient and godly ways. V poslušnosti a s Božným spôsobom. So, for example, as a church, we don't participate in the ecumenical week of prayer. Čiže my ako zbor nie sme účastní na tom ekumenickom týždni It's on modlitby. the third week of January each year. Každý tretí týždeň v januári sa to deje. It's an initiative of the World Council of Churches and the Roman Catholic Church joint. Je to iniciatíva celosvetovej aliancie ekumenických zborov a rímskokatolícka spolu. Every year we receive invitations to join the ecumenical week of prayer. Každý rok dostávame pozvánku, aby sme sa zapojili do tohto ekumenického týždňa modlitieb. And being in Rome, it is very tentative, or it's a temptation. A tým, že sme v Ríme, je to veľkým pokušením. Because the service happens with the presence of the Pope. Pretože sa to deje v prítomnosti pápeža. And you are invited to share the platform with the Pope. A ste vlastne pozvaní sa postaviť na pódium s pápežom. And we say respectfully, we say no. A my povieme so všetkým rešpektom nie. Because we don't want to be engaged in public, formal, visible prayer events with Catholic officials, and even more so with the Pope. Pretože nechceme byť videní a nechceme byť účastní verejných bohoslúžieb s katolickými predstavenými a o to viac s pápežom. But at the same time, we are very open to have conversations, not only on a personal level, but also on a public level, conversations with Catholic theologians, Catholic priests, on books, on events, and we show that we're not afraid, we're not against dialogue, true dialogue. A oni v zbore robia pravidelne také verejné diskusie a dialógy, kde si pozývajú rôznych katolíckych teológov a majú verejný dialóg na nejakú knihu, ktorú spolu prejednávajú, alebo nejakú celospoločenskú vec. A oni to robia preto, aby ukazovali, že my nebojíme sa toho dialógu s nimi. In this way we teach the church the fact that we're not a cult. A takýmto spôsobom vyučujeme náš zbor, že nie sme sekta. Cults are afraid of dialogue. Sekty sa boja dialógu. Cults only want to preach to you.
sekty len chcú vám niečo rozprávať, but they are not prepared to listen. ale nie sú pripravené počúvať. We want to engage in this listening. My chceme aj počúvať. So it's about teaching, it's about embodying, it's about doing things that are in accord with what we teach and embody. Čiže je to o vyučovaní, je to, že to aj žijeme spolu a všetko sa deje podľa toho, že v súlade s tým, čo prehlasujeme. Tak, final two questions. One is very short, but the answer is your book. And the other one will be a little longer. Takže dve posledné otázky, veľmi krátka, na ktorú ale je odpoveď celá kniha. Je pápež Antikrist? Oh, I understood it. So is this the easy one? Or That's the short one. I didn't say easy, I said short. Je toto tá jednoduchá otázka, alebo to je tá ťažká? Well, historically speaking, there has been a consensus in Protestant theology. Keď sa pozrieme do dejín, v teológii protestantizmu je zhoda. From Luther to Martin Lloyd-Jones, Od Martina Luthera po Martina Lloyda Jonesa, involving the Puritans, Spurgeon, Jonathan Edwards, across the Protestant tradition. celá tá protestantská tradícia s ich velikánmi, ako bol Spurgeon a Puritáni a všetci tí velikáni. So historically speaking, there's been a consensus that not as any individual pope, but the papacy as an institution. Čiže, a je na tom zhoda, že všetci títo protestanti hovorí, že nie ako individuálny pápež, ako osoba, ale jeho úrad. Is the institution out of which the final Antichrist will come from. Je tá inštitúcia, ten úrad, z ktorého príde ten posledný Antikrist. Now that consensus has been shaken over the last 50 years. A za posledných 50 rokov táto zhoda bola trošku nabúraná, But I think there are good exegetical theological reasons to be maintained. ale myslím, že máme dostatočné exegetické teologické dôvody, aby sme sa tohto konsenzu držali. The papacy is the only global institution A pápežský stolec je jediná globálna inštitúcia, to claim to represent Christ on earth. ktorá si dovolí tvrdiť, že reprezentuje Krista na zemi And to act on behalf of Christ. a že koná v mene Krista. No other institution has the title of Vicar of Christ. Žiadna iná inštitúcia si neberie ten titul, že je vikár Kristov. And vicar means in the name of, on behalf of. A vikár znamená, že v mene alebo za niekoho. So it combines elements and features that fit the milieu out of which the Antichrist is coming. Čiže v tom pápežská stolica vlastne obsahuje všetky tie tituly a vlastne vytvára to prostredie, z ktorého ten Antikrist vzíde. And the papacy is the only institution that combines political and religious claims. A pápežská stolica, v nej sa spája aj náboženské, aj politické. At the highest level. Na tej najvyššej úrovni. Politically as the monarch of a sovereign state. Politicky je pápež monarchom zvrchovaného štátu. And religiously as the head of a global church claiming to be the sacrament of unity between God and mankind. A náboženský on je hlavou globálnej cirkvi, v ktorom je tá jednota medzi Bohom a človekom. Having said that, I also add another comment. Ale keď som to povedal, musím ešte pridať. As far as 1 John is concerned. A jedná sa toho textu z 1. Jána. The Antichrists, plural, are with us. Kde hovorí, že antikristovia, to plurálne, sú medzi nami. So the Antichrist has different ways and faces
in which he appears among us. Čiže ten antikrist má mnoho tvár a spôsobov, akými sa medzi nami zjavuje. And they were already operating at the time of the apostles, A tí antikristovia už boli v činnosti v časoch apoštolov, when the papacy was not around a yet. vtedy ešte pápežstvo ani neexistovalo. But the papacy is the best institution that fits many of the features of the final Antichrist. Ale pápežstvo je inštitúcia, v ktorej naozaj sa spájajú všetky tie veci, ktoré súvisia s antikristom. And remember this, the papacy is now a dogma in terms of the Catholic Church. A nezabudnime, že pápežstvo je dogmou v katolíckej cirkvi. That is, it is a defining belief, unchanging one, a belief to which the Catholic Church has committed itself. Je to učenie, ktoré je definujúce a nemenné a tým učením sa zadefinováva aj katolicizmus. Okay. Time is up, so let's finish with the final question. Oh, good. A čas nám uplynul, ale teda uzavrieme to druhou najpopulárnejšou otázkou, ktorá sa trošku podobá s tou najpopulárnejšou otázkou. A tak skúsime na toto na záver, snáď to uspokojí sťažnosti na moderátora. Dalo by sa povedať, že RKC je falošné učenie, ktoré môže oklamať ľudí, že napokon nebudú spasení? Could it be said that the Roman Catholicism is a false teaching which leads people astray so that will not reach salvation? Yes, in the end, that is what it is. Áno, na konci dňa to je to, čo to je. God is at work in some individuals Boh pracuje v jednotlivcoch, because not many Catholics are consistent ones. pretože nie mnoho katolíkov je konzistentných, dôsledných. Many Catholics are pick and choose Catholics. Mnoho katolíkov si proste vybere, čo sa im tam páči a to si podrží. Cherry picking. Vyberú si čerešničky z torty. And so God is at work among them. A Pán Boh medzi nimi pracuje. But as a system, as it is established and defined and dogmatized, Ale ako systém, ktorý je ustanovený, dogmatizovaný, it is a deviation away from biblical je Christianity. to odchýlka od biblického kresťanstva. And so the end result is not the result of salvation, fellowship with Christ, and communion with Him. Čiže na konci toho celého nie je jednota s Kristom, pôžitok z Krista a spoločenstvo s Kristom. That's why we need to go to our Catholic friends with compassion, love, Preto musíme ísť ku našim katolíckym priateľom a so súcitom a s láskou, to be good witnesses of the gospel of Christ, aby sme boli dobrými svedkami Evanjelia Ježiša Krista. and to pray that God will move in their lives as He moved in our lives. A modliť sa za to, aby Pán Boh konal v ich živote, tak ako v našom živote konal. To move them away from their idols into the light of the gospel. Aby aj ich odviedol od ich modiel do svetla Evanjelia.